Ja vždy nad sebou rozmýšľam, či som fotograf alebo nie som. Určite som, pretože fotím. Ale skôr to beriem tak, že som taký zachytávač obrazov. Že asi to je moje remeslo, že keď ho vidím, tak si ho zoberiem. Momentálne ma najviac zamestnáva moja rodina. Máme malú dcerku Alžbetku, má rok a 3/4, takže s manželkou tým, že je živá, tak fungujeme od rána do večera. Ale v princípe veľa fotím pre časopis Týždeň, kde som fotograf už od roku 2016 a zároveň fotím portréty aj tu v tomto ateliéri v Novej Cvernovke. V tomto roku som vyhral s projektom O nás bez nás na Slovak Press Photo a vlastne tie fotografie zachytávajú príchod pápeža Františka na Luník 9. A ja som sa tak celý rok pripravoval, alebo pol roka som sa pripravoval pred tým, ako ma príde, že príde pápež na Luník 9, je to neskutočne fotogenické a proste to musím nejak vymyslieť, aby to nebolo také, že tam chodím len reportážne fotím, tak som si namaloval takéto podobné plátno, že to si zoberiem so sebou na Luník 9 a tak som si predstavoval, že tam prídem a tam budú tí Rómovia, ktorí budú očakávať pápeža a budú vo sviatočnom a ja ich budem fotiť také tie portréty, také, že to bude vyzerať ako v ateliéri a všetko som mal pripravené a postavil som sa tam a zrazu tí Rómovia, veľa z nich nevedelo, že príde pápež a veľa z nich vedelo, ale mali z toho také zmiešané pocity, pretože vlastne mesto Košice postavilo taký obrovský plot okolo ich domov, že oni sa vlastne nedostali na to pódium, kde pápež František žehnal tým Rómom. Ale nakoniec toho vznikla séria a nafotili sme tých Rómov ani nie ako keby s tým pozadím a ako v ateliéri, ale ja som si povedal, keď som bol na mieste, že je úplne zaujímavé odfotiť ich pred plátnom, ale v pozadí je vidno tie ich paneláky a ďalších Rómov, ako stoja pri nich a pozerajú sa na mňa, že je to portrétna fotografia, ale zároveň je to aj tak trochu taký sociálny dokument. Na Vysokej škole výtvarných umení som študoval v ateliéri Ľuba Stacha. Tam sme robili také reportáže alebo dokumenty, veľa sme cestovali po Slovensku. A ja keď som prišiel do Týždňa, tak som si myslel, že budem fotiť reportáže a ja to mám celkom rád, pretože vlastne som v tom príbehu, som medzi ľuďmi, ale nikto si ma nevšíma, lebo len pozorujem a to robím veľmi rád. Ale zrazu som počasie zistil, že som v časopise, ktorý je založený hlavne na rozhovoroch a pri tých rozhovoroch musíte komunikovať s tým fotografovaným, s tým objektom. Musí to byť na tej fotke cítiť, že ten človek sa cíti príjemne. No a po tých 5-6 rokoch ja som musel začať viac a viac komunikovať s tými ľuďmi a nakoniec som zistil, že to, čo ma na začiatku nebavilo, ma teraz veľmi baví, že vlastne, že sám viem, že to fotenie portrétu není ani o tom, že kde ho fotíme, alebo s akými svetlami, alebo s akým fotoaparátom, čo je veľmi dôležité, ale že najdôležitejšie je asi to, že ako sa ten človek cíti a či sa cíti bezpečne, či sa cíti príjemne. A to je podľa mňa úloha toho fotografa, dostať do takej nálady, aby bol sám sebou a aby bol prirodzený. Za viacerými kamošmi som chodil do Starej Cvernovky a potom zrazu som vedel, že sa to ruší, to som už dlho vedel, to asi dlho vedeli všetci. A išlo sa v roku 2016, sme robili reportáž do časopisu Týždeň o Novej Cvernovke. A keď som sem prišiel, tak sa ma Boris Meloš pýtal, že či by som nechcel ateliér a ja som bol ešte taký, že som nefotil vôbec v ateliéri portréty, ale som aj rozmýšľal, že by to bolo super mať svoje miesto, kde si môžem v pokoji premýšľať o svojich veciach. A teraz mám taký pocit, že to je také miesto, do ktorého som neprišiel a ktoré som si akoby tak trochu vytvoril. Ja myslím, že ten priestor vnímam ako celý, že príjemný. Že je to také, že veľa vecí tu nefunguje, ale zároveň je to fajn, to také veľmi prirodzené. Že ak som aj robil k projektom katalógy alebo knižky, tak mne stačí prejsť cez chodbu. Vlastne oproti má ateliér Matúš Lelovský. Proste sme vyriešili, čo bolo treba. Že je tu veľa ľudí, ktorých keď niečo chcem fungovať, tak zrazu sú tu všetci. Na 1. mája sme tu vlastne so Zuzkou Pustajovou spravili taký fotoateliér. Ja stále, keď fotím tie portréty, keď mám tú zákazku, že ľudia prídu a chcú sa nafotiť, tak chcem im dať aj tú fotografiu, ktorú si môžu zavesiť na stenu, lebo v dobe digitálu všetci to máme v mailoch, na harddiskoch a tak ďalej. A tiež som radšej, keď mi na stene doma visia fotografie alebo na výstave, keď visia, že to je, alebo keď držím v ruke knihu, že proste to je dôležité. A na to 1. mája sme so Zuzkou rozhodli, že budeme fotiť portréty ona svojím štýlom, ja svojím štýlom a tým, že sme si priniesli takú malú tlačiareň, to 10-15 fotky to robilo, tak tým ľuďom sme hneď, ak sme nafotili, tak sme im tú fotografiu aj dali, že mali pamiatku a veľa z nich chcelo aj, že nech im to pošleme mailom a tak ďalej. A sme povedali, že nie, že práve ten princíp je v tom, že máte len túto jednu fotografiu a že o tom to je, že tá pamiatka buď si ju odložíte, alebo stratíte.